Som veľmi rád, že môžem oznámiť, že od 1. januára máme vyššiu minimálnu mzdu. Že máme súbeh dávky hmotnej núdzi z príjmu. Že máme znížené zdravotné odvody. Že študenti majú lepšie podmienky na to, aby si mohli zarábať. Všetky tieto štyri opatrenia viedli k tomu, alebo vedú k tomu, že v roku 2015 budú mať ľudia reálne vyššie čisté príjmy, ako to bolo v predchádzajúcich rokoch. Celkovo hotovský deficit je o 0,5% obhodovacieho produktu nižší, ako bol pôvodne plánovaný a zahrnutý v štátnom rozpočte. Prečo o tom hovorím? Hovorím o tom kľúčovo preto, lebo výsledok hotovostného deficitu zásadným spôsobom obtiňuje verejný dlh a my už dnes, v týchto prvých dňoch v roku 2015, môžeme oznámiť, že medziročne, medzi rokom 2013 a 2014, dlh klesá a klesá približne o 1% hrubého domáceho produktu. Obidvaja hovorili o dobrých výsledkoch slovenského hospodárstva v uplynulom roku. Takisto o tom, že sa udialo také mierne oživenie na trhu práce, že sa vytvorili nové pracovné miesta, dokonca aj v súkromnom sektore bez nejakých pomocných dotácií. Takisto, že povedzme rozpočet dosiahlo relatívne, respektíve verejné financie a hospodárenie s verejnými financiami dosiahlo pomerne slušné výsledky. A vďaka teda úsiliu vlády a ministerstva financií. Podľa môjho názoru sa tu trošku pletie kauzalita s koreláciou. Ja si myslím, že všetky tieto dobré výsledky, o ktorých obidvaja páni hovorili, sme nedosiahli vďaka úsiliu vlády, pretože vláda neurobila nič proti takým tým najchronickejším boliačkám slovenského trhu práce a slovenského hospodárstva, ako je napríklad skostnatený trh práce, veľmi rigidný zákonník práce, ako je napríklad zlý stav slovenského súdnictva, ako je napríklad prekvitajúca korupcia, ktorej špička ľadovca sa pretavila do niektorých kauz v uplynulom roku. Skôr sa nazdávam, že tie dobré výsledky sú tu napriek pôsobeniu vlády, ktorá nevyužila možnosť na to, aby pripravila nejaké koncepčné kroky, prostredníctvom ktorých by mohla slovenskému hospodárstvu a slovenským občanom a zamestnaným pomôcť. Že rok 2015 je rokom, v rámci ktorého v boji proti nezamestnanosti pravdepodobne od roku 2008, od krízového roku, bude nainvestovaných najviac peniazí. A sa to prejaví, pretože očakávame pokles nezamestnanosti. Všetkým toto opatrenie, ktoré teraz predstavím, potvrdzuje, že sme sa nesústredovali iba na sociálne slabšie. Hoci naozaj uznávam, že nám išlo predovšetkým o to, aby stúpala čistá mzda pre ľudí a súčasne, aby klesala na Slovensku nezamestnanosť. Za jedno z takých najdôležitejších považuje rast minimálnej mzdy, ktorý je naopak, podľa môjho názoru, opäť príkladom toho, ako vláda hospodárstvu a trhu práce škodí, pretože tým ešte viac akoby zvyšuje bariéru vstupu pre nízkokvalifikovaných nezamestnaných. A teda na jednej strane to môže pomôcť tým súčasným zamestnaným, a na druhej strane to naopak vzdialuje nádej na nejakú prácu pre nezamestnaných. Včerajšieho dňa 1. novára 2015 platí novelizácia zákona o dani z príjmov, ktorá zavádza významné daňové úľavy na podporu výskumu a vývoja. Opatrenie smeruje k podnikateľským subjektom, ktoré vykonávajú výskum a vývoj v podobe tzv. Super odpočtu nákladov na výskum a vývoj zo základu dane. Aby som bol konkrétnejší, táto novelizácia zákona s účinnosťou 1. januára 2015 zavádza úpravu, ktorá podporuje podnikateľské subjekty vykonávajúce výskum a vývoj, a to vo výške 25% zo skutočne vynaložených nákladov na výskum a vývoj, akýsi superodpočet, 25% zo mzdových nákladov zamestnancov, novoprijatých absolventov stredných a vysokých škôl v roku ich prijatia do zamestnania a 25% z medziročného nárastu nákladov na výskum a vývoj. Toto opatrenie bolo prijaté podnikateľskými subjektami veľmi pozitívne. Jedným z tých ďalších opatrení, ktoré premiér s ministrom financií predstavili,
je tzv. Super odpočet nákladov na vývoj a výskum, ktorý sa teda bude dať odpísať z daňového základu. Predstavili ho teda v rámci toho balíčka, prostredníctvom ktorému chcú pomôcť slovenskému hospodárstvu a trhu práce. A premiér to zdôvodnil slovami, že teda je už na čase, aby Slovensko prestalo byť tzv. Montážnou dielňou a aby sa tu začali generovať nejaké produkty alebo služby s vyššou pridanou hodnotou, čo je iste chválihodné. Ja osobne som rád, keď sa znižujú dane, myslím si však, že to nie je úplne koncepčné riešenie a radšej by som videl plošné znižovanie daní, ktoré nepomôže len vybranému sektoru a vybranému segmentu hospodárstva, ale ktoré pomôže všetkým podnikateľom na Slovensku, či už zahraničným, alebo slovenským, budúcim, alebo súčasným v rovnakej výške. A množstvo inovácií sa totižto neodohráva len na poli vedy a výskumu, ale napríklad aj v malom obchode, kde častokrát malé zmeny môžu prispieť k obrovským zmenám. Že si asi musíme zvyknúť na filozofiu inú, ako platila doteraz. Doteraz platilo. Všetky zlé veci boli priamo riadené vládou. Všetky dobré veci išli mimo vlády a vláda s nimi nič nemala. My si myslíme a stojíme si za tým, že výsledky, ktoré dosiahla Slovenská republika v roku 2014, sú výsledkami, za ktorými stojí veľmi dobrá práca ministerstva financií a všetkých rezortov. Tie čísla sú jasné. Aj pokiaľ ide o nezamestnanosť, pokiaľ ide o verejný dlh, my máme naozaj jeden z najnižších verejných dlhov v celej Európskej únii a môžeme sa pochváliť, ak to porovnáme s takými štátmi ako Taliansko, Francúzsko, alebo ktorákoľvek iná krajina, kde je priemer 85-90%, že sme naozaj na tom veľmi dobre. Takže je to výsledok veľkej práce, ktorú sme prebiehli a ktorú sme pripravení prebaliť od roku 2015. To, že my môžeme ísť s balíčkom, že môžeme ísť so znižovaním nákladov práce, to, že môžeme si dovoliť znižiť de facto daňové príjmy cez nástroj super odpočtu na vedu a výskum, to znamená to, že sme v kondícii, že sme si všetko ostatné poupracovali a teraz môžeme de facto investovať, lebo toto je druh investície. Aby som chcel vládu pochváliť za adaptáciu nášho návrhu na zavedenie odpočítateľnej odvodovej položky na nízke príjmy, ktoré Ines navrhuje už od roku 2006. Bohužiaľ táto dobrá myšlienka, respektíve jej dopady, sú takmer úplne vygumované tým bezprecedentným nárastom minimálnej mzdy, ktorá narastie z 350 až na 380 eur, čiže o takmer 8%. Na premiérovej tabuli dosiahnutých úspechov žiaria napríklad aj vlaky zadarmo pre študentov a dôchodcov, ktoré samozrejme nie sú zadarmo a z veľkej časti to zaplatia práve tí, ktorí vlakom necestujú alebo vlakom cestujú veľmi málo. V tejto súvislosti je úsmevné to, že keď súkromní autobusoví dopravcovia ohlasili svoje odhodlania, svoj záujem zaviesť linky do niektorých krajských miest Slovenska, tak premiér ani vláda nejakým spôsobom nezareagovali na zamietnutie udelenia licencií pre týchto nízkonákladových dopravcov zo strany niektorých županov a niektorých starostov.